Krásne doznel Davis. Co dáme teďka po Davisovi? No teraz uh, som vybrala skladbu z desky, ktorá bola prvý vinyl, ktorý som počúvala. Keďže dostala som od rodičov pred viacej no už neviem, koľko to bolo ani rokov, ale uh, dostala som od nich gramofón na Vianoce a priniesla som si ho do Prahy a nemala som ani jednu desku. <laughs> A môj vtedajší spolivajúci skvelý saxofonista Zbinek Polívka, tuto česky, tak on mal jednu desku. <laughs> to bolo to Speak No Evil od Vejna Šortra. A má to strašne dobrej kvalite, ako skvelé vydanie. Má to ešte aj podpísané od Šortra. <laughs> A vraví mm. sa, že to pridá ten zvuk ešte lepší v na tom šortrovom. Proto to <laughs> tí lidi vždycky. To mne nenapadlo. No, a vlastne kvôli tomu som počúvala túto desku ale dokola, pretože fakt ten zvuk bol uchvatný a strašne sa mi páčil koncept po dlhých rokoch počúvania proste hudby posťahovanej z YouTube, alebo ešte, jak sme to mali na MP3 proste, mm -hmm. tak človek si prepína pesničku od pesničky a na tom gramofóne sa to počúva proste album. Človek to nebude v kúste tam chodiť nejak oný prestavovať. Mm -hmm. Takže vlastne som si zvykla na to počúvať tú desku tak, ako bola koncipovaná úplne skladba za skladbou celú dokola. Tak je taký úžasný, že ten vinyl má dve púlky, že on to má začátek, mm. konec první púlky, začátek druhý púlky, konec celý disky, že jo? No, na tých cd to, do... to tak ako teče, teče, <laughs> teče. A ešte väčšinou sú strašne dlouhý, mi přijde teda, jo, Že, cedečka? Že, cedečka, že ty vinily mieli dílku takových tých 45, do 5, 45. Davis to měl další, že? Jo? ale jinak byly tak 45 minut. No a CDčka myslím, že těž mají celkom teda zvukovou. To jsou delší. Fakt? No. no ale já, možná jsem žádné CDčku nejde počívala. Skladby, no právě. To jsem tuhle objevil, že na nějaký dost se hraje v poslední skladbě Mike Stern, že jenže já to... To je to dlouhý, je to dlouhý, no. No, takže si poslechneme Vin Shortra. No, je to aj skladba Speak No Evil, z albumu Speak No Evil. <laughs>